Táto zbraň bola v priebehu vyšetrovania zaistená, a to v mieste bydliska podozrivého. Máte podozrenie, že by ho nejako manipulovali do toho celého po tom útoku, alebo... Ja si myslím, že už pred. Dobrý deň. Ja sa volám Vlado Šnídl a toto je ďalšie video zo série Krotíme hoaxy. Dnes sa budeme venovať vražde dvoch mladých ľudí, Matúša Horváta a Juraja Vankuliča, ktorí boli zavraždení pred bratislavským podnikom Tepláreň na Zámockej ulici. Alebo inak, budeme sa venovať prvému, žiaľ dokonanému teroristickému činu na Slovensku. Matúš a Juraj boli totiž zavraždení preto, lebo patrili k LGBTI plus ľuďom. A tým zdôvodnením k ich vražde bol antisemitizmus a rasistická ideológia, ktoré vrah vyznával. Na tejto vražde sa budeme venovať aj preto, lebo sa okolo nej točí veľké množstvo nepravd. Preto by som vám chcel ponúknuť, pokiaľ nejakí vaši kamaráti uverili týmto nepravdám, tak môžete zvážiť im toto naše video preposlať. No, a ako tieto fámy vyzerajú? Jednak, vražda na Zámockej bola údajne len nejakou vraždou zo žiarlivosti, alebo že to celé bolo nejaké sprisahanie nejakých temných síl v pozadí, alebo že vrahovi v skutočnosti o tú LGBTI plus komunitu nešlo, keďže jeho cieľom mali byť aj niektorí politici. Začneme ale tým, kto tieto fámy šíri. Jedným z nich je Marian Kotleba, ktorý poskytol na svojom kanáli priestor otcovi toho vraha, aby spoločne rozvíjali teóriu o tom, že to celé mohlo byť iba nejaké sprisahanie. Ja to potom vidím ako nejaké spravodajské hry, ako nejaké spravodajské služby, ako nejakú robotu špecialistov, ktorých úlohou bol možno vytvoriť celú túto operáciu s cieľom destabilizovať spoločnosť. To bol Kotleba. Ďalším šíriteľom fám je slovenský recidivista žijúci v Londýne, Daniel Bombic, ktorý na sociálnych sieťach vystupuje pod prezývkou Danny Kolár. Ten sa zase snaží podsúvať dojem, že tam malo ísť iba o nejaký milostný trojuholník. Je to len absolútne logické vyplynutie z mileneckého žiarlivostného trojuholníka. No, a teraz, prečo práve títo dvaja šíria fámy okolo Zámockej? Ponúknem svoju teóriu. Obaja, ako Daniel Bombic alias Danny Kolár, tak Marian Kotleba, sa zaštiťujú rovnakou ideológiou, k akej sa hlásil aj ten vrah. Vrah zo Zámockej sa v tom svojom tzv. Manifeste napríklad odvoláva na tých známych 14 slov amerického rasistu Davida Lanea o zabezpečení budúcnosti pre biele deti. Kto na Slovensku najviac propagoval túto vetu? Marian Kotleba. Svojimi šekmi na 1488 eur. 14 slov Davida Lanea, 88 Heil Hitler. Jasné. Ďalej. Útočník zo Zámockej veril na teórie židovskom sprisahaní. Bol to tvrdý antisemita a rasista. Rád pozoval napríklad s gestom, kedy s prstou vytvárate písmená dvojité V, P. Dvojité V, White, P, Power. Biela sila. No a kto toto gesto propaguje, kade chodí? Daniel Bombic alias Danny Kolár. Tento človek je zároveň aj tvrdý antisemita a šíriteľ teórie židovskom sprisahaní a ešte tým aj rád provokuje. No, ale zase by bolo jasné. Ja netvrdím, že Kotleba alebo Bombic mohli priamo toho vraha ovplyvniť. Nie. On sám sa hlásil skôr americkej pravicovej scéne. Ja iba tvrdím, že Kotleba i Bombic môžu mať vlastný záujem na tom, aby zakrývali tú podstatu. A tou podstatou je, že vrah sa zaštiťoval rovnakou ideológiou, ku ktorej majú blízko aj títo dvaja. A prejdeme k faktom. Začnime tým údajným milostným trojuholníkom. Treba povedať, že túto fámu vypustila polícia, ktorá tesne po tej streľbe informovala, že vražda zo žiarlivosti môže byť jedným z možných motivov. Lenže už ráno bolo všetko jasné. Bolo známe, že si zverejnil ten svoj tzv. Manifest a že vraždil v mene svojej zvrátenej ideológie. A tiež bolo známe, že sa s tými obeťami nepoznal. Z vyšetrovania nevyplýva, že by sa podozrivý poznal s poškodením. Potom tu máme kamerové záznamy z tej streľby. Z nich vyplýva, že vrah sa nejaký čas pohyboval na tom mieste činu, pričom tie obete si ho nijak nevšímali a nijak nedávali najavo, že by ho poznali. 19-ročný Juraj postával pol hodinu pred podnikom Tepláreň, kým sa rozhodol strieľať. Potom tu máme jeho príspevky na sociálnych sieťach. Krátko po vražde si odkryl svoj do tej doby neverejný Twitterový účet, kde popisoval, čo sa stalo. Keď sa napríklad spýtali, čo spáchal, tak odpísal, že došlo k nejakej v úvodzovkách srandičke na Zámockej. Keď od neho chceli dôkaz, že naozaj je tým útočníkom, tak si zverejnil fotku, na ktorej má nad hlavou topánku. Ale potom tu máme jeho príspevky, ktoré predchádzali tomu útoku. V polovici augusta sa bol vyfotiť pred tým podnikom Tepláreň a napísal ironicky,
že aj on patrí k LGBT plus komunite a tiež je Žid a že onedlho príde do toho podniku akože na drink. O 2 mesiace tam prišiel strieľať. Prejdeme mimo sociálne siete. K dispozícii máme aj jeho list na rozlúčku. Jeho existenciu mimochodom potvrdil aj jeho otec v tom rozhovore s Kotlebom. Dopis na rozlúčku, ale to nie je ani... Lebo ja som, tak vám poviem, ja som to v tom rozpoložení ho ani nečítal. Hej. Ja som len poskytol orgánom čin trestnom konaní, teda oni ho zaistili a včera som sa dozvedel úplne od cudzích ľudí, že už je to vonku. Ten otec tejto pasáži hovoril o tom, že list na rozlúčku unikol do médií. Takže to, čo sa objavilo v médiách, môžeme považovať za autentické. Takže si ho môžeme prečítať a môžeme sa pozrieť, čo písal o svojich motivoch. V liste na rozlúčku napísal, že to, čo robí, robí v záujme svojho národa a svojej rasy. To znamená, žiadny milostný motív. Vrah sám napísal, že tú vraždu urobil v mene toho, čo celú dobu hlásal. No a potom tu máme ten tzv. Manifest, ktorý vrah zanechal. V ňom sa odvoláva na viacerých bielých teroristov z USA a Nového Zélandu. On v zásade zopakoval to isté, čo urobili títo teroristi. Najprv si spísali niečo, čo mu hovorí manifest a potom išli vraždiť. My si tu o týchto jeho vzoroch moc rozprávať nebudeme. Len si povedzme, že jeden z nich išiel strieľať do supermarketu, druhý do synagógy a tretí do mešity. Tak týchto troch teroristov on sám označil za svoju inšpiráciu. A poďme ešte k poslednej téme. Je známe, že vrah zo Zámockej mal snahu zastreliť aj niektorých politikov. Primárne malo ísť o premiéra Hegera, ale tiež mal zacielené na bývalého ministra školstva Grelinga alebo na bývalého premiéra Fica. Ako tomu rozumieť? Znovu sa môže pozrieť do jeho listu na rozlúčku. V ňom doslova píše o tom, že sa vybral cestou boja proti židovským nepriateľom a ich kolaborantom. Opäť, presne v duchu toho, čo predtým hlásal na sociálnych sieťach aj v tom svojom tzv. Manifeste. Totiž, v celom tom svojom tzv. Manifeste používa skratku ZOK. To je taký známy konšpiračný termín, ktorý označuje doslova židovskú okupačnú správu. Podľa tohto typu ultrakonšpirátorov Židia ovládajú všetko. Rusko, Ameriku a samozrejme aj Slovensko. Aj o Slovensku doslova písal, že tu vládne slovenská židovská okupačná správa. Jednoducho, podľa týchto ultrakonšpirátorov sú všetci významní politici aj nevýznamní nástrojmi Židov. No, a prečo teda nakoniec išiel vraždiť ľudí z LGBT plus komunity? Kde je tam nejaká logika? Tu odpoveď znovu môžeme hľadať v tých jeho textoch. On ešte aj ľudí z LGBT plus komunity, prípadne tých, ktorí presadzujú práva LGBT plus komunity, považoval za súčasť židovského sprisahania proti bielej rase. Až takto zmagorený ten človek bol. Záver. V týchto videách trečne opakujeme. Nech si ľudia myslia, čo chcú, a nech si dajú pozor, že ich názory vychádzajú z faktov a nie z internetových nezmyslov. A o to prosíme aj teraz. Aj v prípade zavraždených Matúša Horváta a Juraja Vankuliča si dajme pozor, aby sme šírili fakty. Kvôli ním, ale aj kvôli mnohým ďalším, ktorých táto nenávisť a tieto konšpiračné antisemitské blúdy ohrozujú. Ďakujem vám.